Takže čaute všetci u dnešného videa. Ja som teraz editoval jej video a sorry za toto veľký hlas hry a sorry, že tam toto má zachrepnutý hlas a také veci. Dajte mi odber na môj kanál, je doslova no docko a díky, môžete sa kúknúť na to video. Takže čuski ľudia u dnešného videa, takže dneska si ideme zahrať Pet Forest. Nikdy som to nehrala a zaujíma ma akože čo to je, lebo Pet Forest, proste Pet Forest to je také zvláštne. No tak furt mi to tu vyskakovalo, že si to mám zahrať a ospravedlňujem sa za môj hlas, lebo rozprávam ako keby som mala nejakú chrypku 50 000. Takže tak nejak. No takže ideme zatiaľ podľa tutoriálu. Haló? Je to tu? Aha, ja to mám držať. A jejo. A prečo ho mám na hlave? By ma zajímalo. Aha, takže ho mám dať sem. A on mi zarába peniaze. Aha, to je niečo podobné jak v Chicken Farm. To som točila, ale nešiel mi ten zvuk, takže mňau. A to je to isté, nie? No nevadí. Co to je? Čo je tu? A nie, to není to isté. OK. $3 za sekundu. Málo. No ale čo by som chcela? Čo je toto? Dobre, nevyznám sa v tom. Je noc. Nice. Ulala, máme nového zajačika. Počkaj, tak tým pádom ja môžem ich zobrať viac. A fakt? To som nevedela. No, dobre. No tak to je good. Takže, neviem, čo akože teraz robiť, lebo akože úprimne, hej, zbieraš tu takéto vecičky a ja už mám znova rovnaké, no takže, bro, akože byť vami, no tak kto máte radi také zvieratka a také proste vecičky, tak si to zahrajte, je to akože OK. No ale pre tých, čo máte radšej také, že nejaké proste také ďalšie, že vás toto moc že vás moc nezaujímajú také zvieratá, no tak si to môžete toto, tak si to asi nezahrajte, ja neviem, no. Hrajte si čo chcete, mne to je jedno. A fakt sa ospravedlňujem za to, že smrkám, ja som niekde ochorela, asi ja neviem. A tiež sa ospravedlňujem aj za môj hlas. Ježišmaria, to je hrozné. Jej, máme kačičku a to je pekná. Ježišmaria, zase toho mám 1000. OK. Kámo, tam je nejaká borková armáda, on ich má 1000, ale že doslova. A z tohto mi padajú dobré veci. A znova kačička? Nevadí, aspoň, že mám kačičky. Kačička, kač. OK. Ja ich tu idem dať, nech mi tu zarábajú peňažky. A tu ich mám ešte 1000 takýchto. No, takže tak nejak. Kámo. Ideme na druhú radu, kde neviem, jak sa tam mám dostať doslova. Tak. OK. Ježišmarja, čo robím? Takže nice, už mám 1000. Inak akože úprimne mňa by zajímalo, že na čo míňam tie peniaze. Úprimne. Aha, tu vidím aj, že z čoho mi čo môže padnúť. Tu sú dve sís. OK. Nebudem sa vyjadrovať. Ale toto ma moc akože nezaujíma nič. Ale
Ale že na čo mám míňať tieto tu? Sa môžem niekde teleportnúť? Za 1000? Okay. Počkaj. Za 1000 sa môžem kde si teleportnúť. Go. Aha, takže tu si nazbieram. A ja sa potom presuniem do mojej farmy. Už tomu chápem. Ale čo s tým je, veď som to. OK. No. Ja nemám 1000, takže už viem. Aha. Takže ja toto vlastne, ona mi to uberá prachy, keď to takto šejkujem. A padlo mi niečo nové, kozíčka. Jejo, mám prasátko Pepinu. Je také prasiatko Pepa. To si to musím hneď ísť vyskladať. Prasátko Pepina, ovíčka a zajíček. Inak koľko dáva tá ovečka? 45! Vata. Nebudem sa vyjadrovať, prečo som veverička. Ani ja sama neviem, prečo som veverička. Ja mám 5000, takže môžem ísť sem. Nejde auto, aby ma nezrazilo niečo. To je za 10 000, toľko nemám, ale mám 5000, to je 500. 10 000 nemám, bro. A 1000. Jejo, mne padla krava. Jej, a to je pekná. Znova za 1000. Jej, ďalšia kravička. Za 1000. Ďalšia kravička, to sa mi už akože nejaká šiša mi to už nelúbi. Jej, prasátko, Pepína. Jej, kačička. Za 5. No ešte toto. Môže mi z toho, dúfam, padnú niečo iné. OK. No comment. Dáme si, že home. Nice. A takto si tu dám kravičku, prasatko, kačičku, kravičku a kravičku. Nice. Už budem mať za chvíľku druhé poschodie. Nice, mám 9000. Mám 11 000. Takže to si môžem ísť hen ten strom odštantovať. Ešte mi padne z tohto. Ďalšia veverička. Shake. Jejo, to bolo pekné. To je pekné, veľké to je. Ježišmaria, ľúbi sa mi to. Nice, a už som skrachovala. Mňam. Už si môžem iba toto otvoriť. Toto. Ale toto som tu ešte nemala, že Pirátko Pepina. Nice. A ja by som dala, že tak po 4. radu, hej, a potom ukončíme to video, nech môj strihač zas nemá nervy pri videách. Lebo ja ho veľmi dobre poznám, že má nervičky trošku, keď mi striha videjka. No dobre, to je radšej jedno. Ale jaké to je veľké, nejaké si. Koľko to dáva za sekundu? Koľko to dáva? 150.
No tak ja som teda bohatá. Mám 19 000, čo si človek viac potrebuje želať. Jej, to ešte nemám. Ďalšia krava. To sa mi už neľúbi. Ďalšia. Pepina. Ok, ale zase tie kravičky sú zlatúčké. To musíte usúdiť. Otvorím si toto. Tu mám zase toto. Ale kamo, ja ani neviem, jak som sa stala veveričkou. Úprimne, akože hej, je to krajšie než ten môj skin, úžasný, nádherný. Ale akože je to... čo má na sebe toto? To má nejaké si zabíjatke. To je vampír! OK, tak to je, že mega cool. Joj, čo som spravila? Haló? Hej. No a... Nice, už budem mať aj 4. radu. Idem zase takto naspäť. No a toto je pre dnešné video všetko, takže cmuky, paka.